dneska tak netradične spoza volanta. Chcel by som zverejniť jedno video, ako som už ako som už v predchádzajúcom videu hovoril a spomínal, že naša babka zomrela. Včera sme ju pochovali. Tak chcel by som len povedať, nech odpočíva v pokoji. No ale chcel by som zverejniť ešte jedno video v týchto dňoch, lebo odchádzam do Slovenska. Čiže moja babka zomrela, tým pádom zomrel aj priamy svedok vo veci podvodu, kde trestné oznámenie bolo podané na začiatku roka 2024, kde výsluh tohto svedka bol vykonaný až po roku a pol, po mojich sťažnostiach, vypisovaniach, kde polícia a prokuratúra kryje úmyselnú trestnú činnosť, kde v tomto prípade už docielila to, že moja stará matka nebude môcť vypovedať pred súdom, ak vôbec k nejakému súdu dôjde, ak vôbec rodina Mičianová a ľudia, ktorí organizovali tento podvod, budú vôbec obvinení. Môžem len podotknúť, že ak by som ja nemal skúsenosti, tieto skúsenosti s policajtami a s vyšetrovaniami vo svojom živote, nikdy by som sa nevedel brániť a nikdy by som nevedel, ako mám postupovať, aby som sa mohol brániť. Keďže ja zverejňujem videá, ktoré sú pravda, nie sú lož. Nemôžu ma ani postihovať za tieto videá. Aj keby chceli, bude to jedine krivé obvinenie. Krivé obvinenie a toto by im pasovalo najlepšie do kariet. Keby mňa umlčali a mohli tak zavrieť aspoň na 15 rokov. Títo skorumpovaní žilinskí prokurátori a policajti z Čadce. No, za ďalšie. Pri výsluchu starej matky som žiadal urobiť zvukový kamerový záznam vyšetrovateľa, čo mi neumožnil a nedovolil. Taktiež som mu doniesol nejaké otázky, na ktoré mi do dnešného dňa nikto neodpovedal ani nezodpovedal. Ďalší dôkaz, ktorý som ja ukázal vo videu, že skutočne prebehol podvod v jednom súbehu na celú našu rodinu, kde držím kúpno-predajnú zmluvu, na ktorej je Adela Maršová, Pavol Ďurec a Helena Capková. Nie je možné vyvrátiť tieto skutočnosti, ktoré tvrdí naša rodina a ktoré aj vypovedala stará matka, že prišiel ku nám Ďurec a povedal: ja som predal, teraz predala Adela a teraz musíš predať ty, Helena, Zánkov. Čiže bol tam vyvíjaný nátlak zo strany Cabuka. Samozrejme, Cabuka Ďurca Mičian vyslal k našej rodine ako takého koníka, čo aj popisujem v uzneseniach, kde Mičianovci sú napojení na najvyššie špičky Slovenskej republike, a to politické špičky a stranu Smer SD. Takže takto to tu prebieha celé vyšetrovanie. Nepovolil mi vyšetrovateľ ani mamin výsluh nahrávať. Taktiež v otázkach, ktoré som mu dal, na ktoré mi do dnešného dňa nikto neodpovedal, prečo boli otázky matke kladené, ktorá mala Alzheimerovú, ktorá už trpí Alzheimerovou chorobou tak, že neboli ani raz opomenutí Mičiana a Mičianova. Tento výsluh bol zámerne tak vedený, a aby vôbec neboli spomenutí v týchto. Je tam urobené taktiež video, kde sa mama vo Varine v parku vyjadruje,
ako ho oklamali, ako tento podvod prebehol, kde aj stará mamka vo výpovediach uvádza, ako celý tento podvod prebehol. Čiže nie je možné vyvrátiť tieto veci. Môžu to urobiť jedine takým spôsobom, že mňa umlčia a zavrú do basy. No, ale v tom prípade už nemá, radšej ani nikdy nepúšťajú z toho kriminálu. No, za ďalšie. Máme nové indície, že čo sa týka pozemkov Dúbravy a nové informácie, že tieto pozemky, na tieto pozemky sú už dávno vypracované zmluvy o budúcich zmluvách, kúpno-predajné zmluvy, kde tieto pozemky, lukratívne pozemky majú kupované právnici, policajti, prokurátori a ľudia na takýchto podobných vlekoch v štátnej správe. Čiže takto to celé funguje. Neviem, či to je pravda, bolo mi to povedané. Takže asi toľko k tomuto. Taktiež chcem dať do povedomia, že po dobu vyše roka a pol do dnešného dňa polícia neurobila žiadne znalecké dokazovanie, neurobili znalecké posudky, nedali vyhotoviť znalcovi, aby sa mohla určiť výška škôd. Prokurátor konečný odmietol vyšetrovať vo veci rodiny Maršovej, kde poukazujeme na to, že áno, sú tam svedkovia, ktorí vedia potvrdiť, že bývalá starostka inžinierka Mičianova navštevovala túto osobu. Matka povedala vo videu, že aj ku nám chodievala, ale to ja o tom neviem. Zrejme, odkedy sa matka začala sťažovať na veci ohľadom cesty a ohľadom jej rodinnej príbuznej Bučkovej, že nám poškodzuje dom, na čo sú ďalšie znalecké posudky, tak zrejme začala bojovať proti našej rodine aj s touto Bučkovou, kde v súdnom konaní 49C /14/2022 urobili na našu rodinu podvod. No, takže asi toľko. Toto videjko by som chcel zverejniť. Taktiež presne tento istý spôsob vyšetrovania prebehol v roku 2016, kde vyšetrovanie bolo celý čas odmietané, kde som ešte pred dokončením stavby podával trestné oznámenie, že na tejto stavbe sa stane podvod, čo polícia odmietala vyšetrovať. Z prokuratúry som dostal jedine výsmech do tváre, že to je občiansky-právny spor, a hneď po dokončení stavby firma bola zlúčená so zbernou SROčkou a zadlžené SROčky, čiže bol to pripravovaný a chystaný podvod verejne známymi osobami, alebo ako by som to povedal, verejne známe osoby, ktoré boli vypočuté, voči ním nebol nikto vypočutý, osoby, ktoré by ich mohli usvedčiť, neboli vypočuté, čiže takto tu prebiehalo vyšetrovanie presne takto ako vo veci našich pozemkov, čiže úkol dnešných týchto vrcholových ľudí vo vedení štátu je bežného človeka oklamať, okradnúť, nevyšetrovať a zničiť. Takže asi toľko môžem k tomu povedať a budem zverejňovať všetky videá dovtedy, kým sa tu nedovolám spravodlivosti. A nehovoriac o tom, že moja matka sa nedožije toho, že sa jej nevráti ten pozemok, že zomrie skôr, ako sa jej vráti pozemok, alebo nedostane zaplatené za ten pozemok. Tak potom si to vybavíme nejako ináč, ako povedal vyšetrovateľ Marák. Pán Hacek, to si musíte nejako ináč. Potom to už začneme riešiť tak nejako ináč.
No, to by bolo asi všetko.